Tentoraz mám pre vás recept s bulgurom. Bulgur, ktorý nie je taký jemný ako kuskus a vyžaduje si menej pozornosti aj času než ryža. Obyčajne používam na plnenie sezónnej zeleniny alebo ako prílohu. Pričom ak máte chuť na šalát alebo ľahkú večeru, dnes to bude práve o tom. Pripravíme si bulgur s chrumkavou kapustou. Bulgur doplním opečenými šalotkami na prepustenom masle a inak mu chuť dodajú už len pasírované paradajky, pretože to stačí, aby ste ho na tanieri plnohodnotne spojili s opečeným kapustovým šalátom. Kapusta bude aj výraznejšie ochutená cesnakom, medom a sojovou omáčkou, takže keď to všetko spojíte s čerstvou zeleninou, máte plný tanier bohatého a pritom ľahkého jedla. Takto si ho pripravíte. Zvoľte menšiu kapustu, prípadne použite polovicu väčšej hlavy. Najskôr však pripravíme bulgur. V menšom hrnci ohrejeme 2 lyžice prepusteného masla, šalotky očistíme, pokrájame, pridáme do hrnca a 4 až 5 minút opekáme. Ochutíme štipkom mletého čierneho korenia, lyžičkou soli, premiešame a pridáme bulgur. Dôkladne premiešame, aby sa bulgur zľahka opiekol, podlejeme pasírovanými paradajkami a miešame ďalšiu minútu. Napokon prilejeme 450 ml vody a privedieme do varu. Pridáme posekanú petržlenovú vňať, hrniec uzavrieme pokrievkou a na strednej intenzite varíme 10 minút. Po dovarení necháme bulgur pod pokrievkou minimálne 10 minút postáť, aby vsiakol všetku tekutinu. Medzitým v hlbokej panvici, najlepšie samozrejme bok, ohrejeme 2 lyžice oleja a plátky cesnaku, postačia 2 až 3 minúty, aby cesnak uvoľnil arómu a chuť. Červenú kapustu zatiaľ pokrájame na tenké rezance a potom vložíme do panvice. Miešame a opekáme 2 minúty, kapusta sa ohreje a mierne opečie, naďalej však ostane chrumkavá. Zálievku pripravíme zmiešaním lyžice citrónovej šťavy a lyžice medu. Nakoniec pridáme 2 lyžice sojovej omáčky a zálievkou prelejeme obsah panvice. Miešame a opekáme ešte 1 minútu, na záver dochutíme soľou podľa potreby a doplníme čerstvou zeleninou alebo šalátom. Pridajte k porcii aj rukolu, mladý špenát alebo reďkovky. Pre intenzívnejšiu chuť môžete bulgur pred dusením podliať vývarom. Prípadne takto pripravený bulgur aj kapustu použite samostatne ako prílohy k iným jedlám a tým nahradíte zemiaky, rýžu, cestoviny aj pečivo. Všetky suroviny potrebné na bulgur s chrumkavou kapustou nájdete spísané v recepte dole pod videom. S kuchyňou Lidla vás radi inšpirujeme aj ďalším videoreceptom.